Hrdinovia. Či už super alebo nie, ide o postavy, ktorým sa túžime podobať, ktoré nás inšpirujú, ktoré povzbudzujú, motivujú a vyvolávajú emócie. Postavy, o ktoré sa bojíme a ktoré nás vedia rozplakať i rozosmiať. Prečo sa im to tak dobre darí a čo robí dobrého hrdinu, to sú otázky, na ktoré sa pozrieme v tomto videu. Hrdina štyrikrát inak. Kde je vôľa, tam je cesta. Aj takto by sa dal opísať prístup jednej z najobľúbenejších archetypálnych postav. Archetypy majú svoj pôvod v antickom Grécku a reprezentujú jasne definované postavy, ktoré sa objavujú ako súčasť rôznych príbehov po celom svete. Mýtus, rozprávka alebo fantasy sa obvykle bez hrdinu nezaobíde. Táto postava prekonáva nástrahy a nebezpečenstva, aby splnila náročnú, za to záslužnú úlohu. Zvyčajne sa hrdina stretáva s niečím, čo narušuje rovnováhu jeho sveta. Preto chce buď zjednať napravu, alebo sa pomstiť. Veľakrát sa snaží udržať poriadok, či ho zvrhnúť, pokiaľ zastupuje chaos a temnotu. Cieľ jeho cesty sa môže meniť skutočne aj metaforicky, no v mnohých prípadoch je hrdina zasadený do príbehu, ktorého koniec je viac menej jasný. Keep your nose out of trouble and no trouble will come to you. Hrdinou si idealizujeme pre ich statočnosť, úspechy a ušľachtilé kvality. Klasický hrdina je spravidla človek, ktorý sa na prvý pohľad výrazne nelíši od ostatných, no má dar, čo iní nemajú. Je neobyčajne nadaný alebo inteligentný. Vyčnieva svojimi schopnosťami či vnútornými atribútmi, hoci niekedy je výnimočný aj svojim pôvodom, dokonca nezvyčajným zrodením. You're a wizard, Harry. Everyman hrdina je obyčajný človek milión, s ktorým sa publikum najľakšie stotožní. Jeho hrdinstvo determinujú mimoriadne okolnosti, do ktorých spadne. Začína z rovnakej štartovacej pozície ako všetci. Je však odvážny a odhodlaný, aj keď sa bojí. Chová sa čestne a stojí si za svojím, napriek tomu, že podmienky nie sú priaznivé. Hoci mu chýbajú niektoré tradičné hrdinské vlastnosti, má silný morálny kompas a ambíciu nezištne pomáhať. Even the smallest person can change the course of the future. Epický hrdina je tradičný protagonista gréckej mytológie, ale nájdeme ho tiež v modernejších rozprávaniach. Pôvod tohto hrdinu môže byť vznešený, no definuje ho najmä jeho legendárna povesť. Je to často panovník, šľachtic či poloboh, ale v súčasnosti ho môžeme označiť aj termínom superhrdina. Ten sa buď narodí s nadľudskými schopnosťami, alebo začne ako obyčajný človek, ktorý svoju výnimočnosť získa. Je chytrý, nebojácny a cnostný, ale i rozvážny a pokorný. Považujeme ho za bezkonkurenčného bojovníka a rodinného vodcu. Tragický hrdina je ten, ktorý v nás vyvoláva strach a súcit. Je vždy odsúdený na zánik, pretože jeho smrť prináša katarziu a konečné vyvrcholenie príbehu. Ide o ušľachtilého človeka s hrdinskými atribútmi, ale jeho nepriateľom je nezvratný osud. Aj keď sa vzpiera a bojuje, napokon zlyháva. Najčastejšie kvôli kritickej chybe v úsudku. Jeho pád je však nezaslúžený, neférový. Nikdy nie je dôsledkom jeho skazenosti. Nech už je hrdina namiešaný akokoľvek, jedno majú všetky jeho podoby spoločné. Každý hrdina podstupuje cestu. Či už ide o presun z bodu A do bodu B, alebo o obraznú púť do svojho vnútra, postava prechádza istou transformáciou, ktorá prináša život meniacu perspektívu. Cesta hrdinu. Komparatívny religionista Joseph Campbell v 50. rokoch popísal narratívnu štruktúru mytologických príbehov, ktorú nazval monomýtus. Ide o šablónu hrdinského dobrodružstva od momentu, keď sa vydá na cestu zo svojho domova do sféry nadprirodzená. Na miesto plné nástrah a komplikácií, aby dosiahol rozhodujúce víťazstvo a vrátil sa späť. Embrace the probability of your imminent death. Hrdina sa musí prebojovať cez sériu obmedzení s cieľom zabrániť rozpadu sveta, získať dôležitý artefakt, podnietiť ozdravný proces spoločnosti alebo zvíťaziť nad svojimi osobnými utlačovateľmi. Na motívy tejto šablóny vzniklo aj mnoho kinematografických počinov, ako trilógia Pán prsteňov, Hobbit, Matrix, ale aj Muži v čiernom, Hunger Games, Avatar, Spider-Man, Harry Potter, Mulan, Levý kráľ, Nekonečný príbeh a mnoho ďalších. V neposlednom rade sa monomýtický vzorec Odchod, iniciácia, návrat významne prejavil v pôvodnej trilógii Star Wars od Georgea Lucasa. Lucas bol navyše veľkým obdivovateľom Campbellovej práce, ktorá ho pri tvorbe výrazne ovplyvnila. Scenárista Christopher Fogler napokon podľa Campbellovho monomýtu zostavil 12 etáp hrdinovej cesty pre filmové príbehy.
Najskôr nám film predstaví hrdinou bežný, obyčajný, ba pre niekoho dokonca až nudný život stojaci v kontraste so zvláštnym svetom, ktorý na postavu čaká. Luke Skywalker žije so svojím strýkom a tetou na planete Tatooine, kde sníva o dobrodružstve, ale zatiaľ sa nijak nelíši od svojich rovesníkov. Najskôr sa stretáva s robotmi R2-D2 a C-3PO, no Lukeov kontakt s udalosťami presahujúcimi jeho každodennú bublinu začína až v momente, keď sa dostane k správe od princezny Leji pre rytiera Jedi Obi-Wana Kenobiho. Táto fáza sa označuje ako volanie na dobrodružstvo, ktoré symbolizuje nový úsek v živote postavy. Nástup dobrodružstva môže zvestovať posol, no často ide aj o nejaké znamenie, nezvyčajný úkaz, sen alebo veštbu. V mnohých príbehoch hrdina volanie nevyslyší a odmieta výzvu. Váha buď preto, že pochybuje o svojich schopnostiach, alebo nie je ochotný vzdať sa toho, čo aktuálne považuje za svoj záujem. We do not want any adventures here. Luke sa celkom logicky nevrhá bezhlavo s Obi-Wanom, pustovníkom, ktorého sotva pozná, na výpravu len preto, že to znie vzrušujúco. Osud však nedá pokoj a znamenia hrdinu prenasledujú tak dlho, kým neopustí svoj starý svet. Jeho tvrdohlavá nevšímavosť k volaniu však niekedy môže byť spúšťačom nečakaných udalostí, ktoré ho prakticky donútia vydať sa na cestu. Luke sa teda pripojí k Obi-Wanovi, pretože vojaci Impéria pátrajúci po ukradnutých robotoch zničia farmu jeho tety a strýka. Našťastie má hrdina po boku pomoc, svojho mentora. Mordor Gandalf, is it left or right? Left. Táto postava alebo entita reprezentuje láskavú a ochrannú moc osudu. Dobrá starenka, bíla kmotrička, kúzelný dráčik, múdry pustovník a podobne. Mentor plní úlohu učiteľa a sprievodcu, ktorý nezriedka hrdinovi poskytne dôležitý artefakt, magický predmet, amulet alebo meč. Spája sa s mechanizmom zázraku. Keď sa v priebehu putovania hrdina stretne s nebezpečenstvom, s ktorým si nevie poradiť a pochybuje o sebe, mentor je tu na to, aby zachránil deň, povzbudil ho alebo mu pripomenul, za čo bojuje. Skôr než sa však vôbec začne nejaké dobrodružstvo, musí hrdina prekročiť prvý prach. Inými slovami, vstúpiť do neznáma a získať nový zmysel života. Ide o bod bez návratu, v ktorom sa hrdina môže napríklad prvý raz stretnúť s o mnoho silnejším protivníkom. Hlavne však prechádza bariérou medzi jeho bežným svetom a sférou nadprirodzená. Tu už začína ísť konečne do tuhého. Postava podstupuje rôzne skúšky a vytvára si priateľov i nepriateľov. Skúma zvláštny svet, podniká nebezpečný zostup do temnot a uličiek vlastného duševného bludiska. Musí tak odložiť svoju pýchu a konfrontovať sa v prvom rade sám so sebou, objaviť a vstrebať svoj vlastný protiklad. Keď sa mu to podarí, drží prst na pulze sveta a dostáva celkový obraz svojej súčasnej situácie, ale aj kľúč k tomu, čo je treba urobiť pre záchranu. Ďalšou fázou je vstup do centrálnej jaskyne, teda do stredu zvláštneho nadprirodzeného sveta, kde spočíva cieľ cesty, či už skutočný poklad alebo symbolický úspech. Hrdina je tak v najhlbšom bode mytologického kruhu. Nič však nie je zadarmo a preto prichádza najvyššia skúška utrpením. Aby sa na konci cesty hrdina zrodil ako nový človek, musí zápasiť s bolestivou stratou, čeliť najvyššej výzve svojej vine, dokonca smrti blízkej bytosti či seba samého. Obrazne a niekedy doslova. You wanna fight me? For her? No. I wanna fight you for me. Scatter in the power of self-respect. Keď napokon zvíťazí, prichádza odmena. Vytúžený poklad, svadba s princeznou alebo novo nadobudnutá seba dôvera a schopnosti. Triumf môže byť podľa Campbella vyjadrený napríklad aj ako zmierenie sa s otcom alebo zboštenie hrdinu, z ktorého sa stáva legenda. Majster oboch svetov, bežného i zvláštneho. Treba však povedať, že v mnohých príbehoch aj napriek nastoleniu rovnováhy zlo nebýva nenávratne porazené, ale skôr dočasne potlačené. Keď sú všetky príšery vyriešené, nastáva čas vrátiť sa späť domov. Nevždy ide o pokojný návrat a občas hrdinu ešte prenasleduje pomstichtivá sila, ktorej sa musí naposledy postaviť. Na záver sa však vynorí z kráľovstva hrôzy ako znovu zrodený, teda zásadne zmenený novými skúsenosťami. Samozrejme, pokiaľ hrdina skutočne fyzicky zomrie, jeho návrat
Konrad je symbolický. Plod jeho výpravy alebo sebaobety, či už ide o vedomosti, artefakty, lieky alebo nejakú formu ochrany, totiž znamenajú pre spoločnosť spásu, alebo prinajmenšom určité zlepšenie. Je zrejmé, že každý príbeh neobsahuje všetky etapy. Mnohé diela zvýrazňujú len niektoré typické prvky cyklu, pričom jednotlivé fázy sa môžu zdvojovať, splývať dohromady či sa rôzne pretvárať. Hoci sa táto osnova všelijako narúša, jej pôvodná kostra je zväčša nedotknutá, pretože jednoducho funguje. Pochopiteľne nie všetky filmy ju dodržujú. Nejde o pravidlo. Tiež to neznamená, že by bez nej nemohol vzniknúť kvalitný snímok. No jej význam je pre diváka nezanedbateľný. Takto vidíme hrdinu my. A čo vy, aký je váš obľúbený hrdina a čo mu nesmie chýbať? Dajte nám vedieť dolu do komentárov a zanechajte like alebo odber. Nech sa stretneme aj na budúce.